moja najvyššia dosiahnutá pozícia v Greenways bola za 5 mesiacov 30% a za 3 mesiace 27%. Prečo? Dôvod je jednoduchý. Hneď som išla prezentovať. Vy máte určite v tejto chvíli za sebou už prezentácie zelených potravín a prezentácie sieťového marketingu s pomocou vášho poradcu, ale zároveň aj naopak, že on vás už len sledoval pri týchto prezentáciách a čaká vás ďalší stupienok, kedy vy pôjdete už prezentovať sieťový marketing sami. O tom si dneska teda povieme, ako by to malo vyzerať v reálii, to znamená naozaj chytiť to za ten správny koniec, hrať sa s tým a tak ďalej. Prvá vec, čo je veľmi dôležitá, je tá, že naša firma má nejaké hodnoty a tie hodnoty by ste už mali poznať a mali by ste ich mať trošku vžité, mali by ste už vedieť vlastne, ako vraví moja kolegyňa, za koho kopete. To znamená, mať nejaké hodnoty prevzaté z firmy Greenways, že áno, ja s nimi súzniem, to je jedna dôležitá vec. Druhá je osobnosť, pretože každý z nás robí prezentáciu úplne inak, s tým, že akú má osobnosť a čo do toho vnáša pomocou tej svojej vlastnej osobnosti, toho, čo vyžaruje. Ale nezabudnúť na to, že by to malo byť duplikovateľné. A toto slovo ste určite už počuli v Greenways, pretože tu sú duplikovateľné všetky veci a neísť vlastným chodníčkom. Zbytočne. Ja som sa naučila a práve preto som tam, kde som, že som duplikovala. Ale mám tu osobitosť v sebe, takisto ako ostatní, ale držím sa firemných materiálov, ktoré firma vytvorila, keď robím prezentácie, aby som podľa nich vedela ten sieťový marketing vysvetliť. Veľmi dôležité je vedieť a poznať víziu, misiu a štýl práce v Greenways. Pre niekoho sú to prázdne slová, pre niekoho nie. A pokiaľ si aj prečítate v učebnici MLM, ktorá teda vyzerá takto, a víziu, misiu a štýl, a nebude vám to sedieť, nebudete to chápať, na to je poradca. Rozoberajte, kým to pochopíte, aby ste to vy mohli posunúť ďalej, pretože to je veľmi dôležité v tejto dobe a ukázať ľuďom, že akým spôsobom pracujeme, čo robíme. Veľmi dôležité sú 3 základné otázky, keď ideme prezentovať sieťový marketing. Prvá je, čo chceme od života. To je naša vízia, moja vnútorná. Čo od života chcem, kam sa chcem posunúť. Musím to vedieť sformulovať, musím to vedieť vysvetliť. A nemalo by to byť len chcem 1, 2, 3, 4, 5, ale necíti to ten človek zo mňa. Áno, že to naozaj chcem. Len to nejak som sa naučila. Druhá je, prečo to chcem so spoločnosťou Greenways. A je to presne o tom, že čo mi tá spoločnosť dáva. Ja viem vymenovať, čo všetko mi dáva. Že mi dáva zelené potraviny, to je pre mňa veľké zdravie, pre mňa celú rodinu. Že má veľmi dobré finančné ohodnotenie, že súzniem s tým, čo hovorí a čo robí, pretože robí to na báze aj toho, že ekologicky, že zalesňuje, kto je náš majiteľ, prečo s ním a tak ďalej, že to má vyšší rozsah. Toto je dôležité. A potom vysvetlím, prečo to chcem s tebou. S tebou. Pretože mi na tebe záleží, pretože ťa poznám, pretože si spolu sedíme, pretože máš rovnaké názory ako ja a tak ďalej a tak ďalej. Je na vás, prečo to s tým človekom chcete robiť a prečo ste si ho zavolali na túto prezentáciu. Je veľmi prirodzené, že si s niekým sadnete a budete mať pocit, že chceli ste s neho mať spolupracovníka, ale že v týchto chvíli necítite, že mu máte hovoriť o sieťovom marketingu, o našom projekte, nerobte to. A naozaj, ak máte pocit, že tak toto tu nevyjde, on ma vôbec nevníma, ukážte mu naše produkty. Je veľmi, veľmi veľa ľudí, ktorí najprv začali jesť produkty a potom sa stali spolupracovníkmi, oboznámili sa s produktami, naozaj si ich zamilovali. A zase sú ľudia, ktorí naozaj potrebujú niečo iné. Takže veľmi dôležité navnímať sa na človeka, čo potrebuje, takže veľa sa pýtať. On vám veľa povie. Zároveň naozaj neznásilňujte toho človeka, pretože to by nebolo dobré. Keď nechce, toto si musíte ujasniť so svojím poradcom, že vtedy proste nie. Ale keď už prezentujete sieťový marketing, prezentujte ho vo veľkom, tak ako ho cítite.
Neponižujte, že tak len toto tebe alebo len toto. Prezentujte ho vo veľkom. To, že on ho v danej chvíli zatiaľ neohodnotí ako taký veľký projekt, ako ho vidíte vy, je v poriadku. Počuje to prvýkrát. Ale potom sa mu budú opakovať rôzne veci a už bude vedieť, kde je tá hodnota projektu. A správajte sa k prezentácii ako naozaj k nejakej bytosti, ktorú by ste si mali ctiť. Tak, ako si ctíte poslucháča, ktorý tam príde, ako si ctite svojho poradcu, ako si ctite produkt, projekt, tak aj naozaj ctite si aj tú prezentáciu, pretože je to niečo, ak to budete mať takto postavené, tak si na to vyberiete krásne prostredie, pekne sa k tomu oblečiete a urobíte dobrú atmosféru a vtedy sa vám bude dobre pracovať. Takže ja vám prajem veľmi veľa úspechov pri vašich prezentáciách, aby ste našli čo najrýchlejšie svojich spolupracovníkov do prvej línie, aby ste si urobili úžasný geometrický rád a naozaj pomohli vašim potom vašej prvej línii a naučili ich tie prezentácie a žili svoj život tak, ako chcete.